No, přátelé moji, idem sa pustiť do izby a možno len do tých časopisov, aby som to mohla stať to odpratať. Robím si posteľ, pustím si k tomu. Nie. Ak budem strihať časopis, tak budem spočúvať, pozerať YouTube. Na raňajky som mala dve krajce chleba s paštetou na tom horčica. Nie s tým zniečkami, tá trošičku páliva, ale taká iná. Takže tak. Ahojte přátelé a nepřátelé. Máme tu poštu. A mojho asistenta Filipína. No. Keď musím, čo nerobím. Máme tu parochne a kto je to? Tak hneď jedno otvorím. Je tam aj sviečka. Tak, máme tu prvú parochňu. Ale ja som si myslela, že to bude dlhšie, no. No, skôr treba dať tú sviečku a potom parochňu. Prečo je to také krátke? Tak ideme pozrieť tú parochňu. Tak, kávička Jakob sa poteší. Ty brďo. Inak, čo som minule objednala, že z pravých vlasov takú že taká tenká gumička priesvitná je na tom, tak toto je v lepšej kvalite. Aha. Ty vole. Ja som inak ani sieťku na vlasy nepotrebujem. Ty vole. No, tak ostane mi táto parochňa na hlave. A ideme sa pozrieť na zvyšnú. A máme tu 4 rúže. 24 hodín, fíha. No, tak ideme. Tu je to. Víte, keď chcete meniť farbu, radšej si kúpte chcete meniť farbu. A zmeníte farbu a potom mala som radšej ho nechať tak, ako boli. Radšej si kúpte parochňu. A hlavne z tejto stránky. Ešte pozriem, kde som to kupovala. Proste úžasné. Tak ideme skúšať. Ja aj mala by som to na ruke, že?
Samozrejme, fakt budú skresľovať. Ty vole, jaká vôňa. Človek, aby spapal ten rúž. Ten lesk. Tak. Ja to potom na slnku si to pofotím. To je také tmavená. Potom toto. Potom... Ty vole. A už posledná. To červená, prečo je? No, oranžová. Ako neviem, kedy som to objednávala, ale prišlo to len dneska. Nedala som sa dočkať tohto balíka. Tak, dám si špirálu, aby som... si mala urobiť fotečky. Máme tu bonusy až. Supportu.com sa to volá. Ani vás nevidím. Tak.
Nechala som si to na ruke, keď som vám ukazovala farby tých leskov. A teraz, keď som to prstami ondila dole, tak to nejde. Ale keď takto robím, ako by nič nešlo dole. Uvidíme, či to pôjde s týmto. No. Našťastie s týmto išlo. Ale trebalo to drhnúť, no. Tak vyskúšala som všetky tie rúže, len som sa zabudla odfotiť. Robiť takú fotku, že ten fialový rúž mám tuto. Viete. Tak to idem napraviť. Potom sa pofotím tej druhej parochni a zase budem dávať rúž dole, hore, dole, hore, dole, hore, blá, blá. Akože mne nevadí, že musím dávať rúž hore, dole, ale... No. Ešte to. Není dostatočne suché. Počujem susedo, že by som sa tam išla ukázať v parochni. A využijem, že neprší a pôjdem ku krstným. Ospravedlím sa za tieto mihalnice, ale neviem, čo mi je. Neviem, toto mám pekne, ale toto. Bože, som úplne iný človek. Len to správanie. Tak pozerala som, tedy prochádzku tu milujem. Potom náš domova ja, Beauty Bar blog, Terry Book Story, Annie Oli, Ivca Pere a podcast som počúvala so Simonou Kolárovou. Odporúčam.